Február je aj mesiacom všetkých zalúbených, oslavuje sa Svätý Valentín. Čo hovoríte na tento sviatok? Uznávate ho alebo nie? Nie, vymysel. A v čom, prečo ho neuznávate? Vymysel, lebo to nebolo nikdy. Vymysel, to sem bolo, to nesenlo. Od tam, kde slnko zapadá. Lebo to je vymysel. To nebolo. Mám 65 rokov, ale to... Koľko je ten Valentín? 10 rokov, 15? Ale predtým to nebolo. Takže je podľa vás dôležité si tú lásku vyznávať aj po celý rok, nie len na tento deň? Nie, lebo... Ja som žena 65 rokov pomaly, ale toto nebolo. To... My žijeme s láskou každý deň. To je veľmi pekné. No, neviem, čo mám na to. Február je známy ako mesiac zamilovaných, oslavuje sa totiž aj Svätý Valentín. Uznávate vy tento sviatok? Ale uznávam. Ale skôr je to asi pre tých mladších. Ako pre nás starších. Ja nehovorím, že starých, ale staršia generácia. No. A máte pripravenú nejakú maličkosť možno pre svoju lásku, pre svojho partnera na Valentína práve? No tak ja, nakoľko nemám partnera, ja som rozvedená, moje ratolesti sú vnúčatá. Takže nie. Ale je podľa vás tento sviatok pekný, mal by sa teda uznávať? Je pekný, mal by sa uznávať a ja si myslím, že hlavne mladý, ale nie len v ten deň, ale vlastne počas celého života. A čo sviatok všetkých zalúbených, Svätý Valentín, uznávate tento sviatok? A už ani nie teraz. A voľa, kedy ste ho uznávali? No tak keď som bol, tak no, ešte za slobodná. A čo ste robili? Ako ste prekvapili svoju polovičku, svoju priateľku, svoju lásku? Tak som jej kúpil nejakého vacíka asi, plišového, a nejaké srdiečko, čokoládku a tak. No. Máte pocit, že je to pre tých mladších teda sviatok? No ale tak môže byť, ale už teraz to nejako... A starší sa už nelúbia? No, ale hej, no tak no, momentálne nejako to... No. Alebo treba si tú lásku prejavovať po celý rok. No, tak asi, no. Tak. Blíži sa Valentín, sviatok všetkých zamilovaných. Uznávate tento sviatok? Ak áno, tak ako? Čo robíte na Valentína? Tak, či ho uznávam, to je ťažká otázka. Podľa mňa to je viac taký komerčný sviatok, dá sa povedať. Ale tak rád niečo mojej priateľke kúpim, niečím ju poteším, ako aj bežné dni. A ako je to u vás? Takisto podobne to vníma ten Valentín ako on, tak myslím, že je to dobré, lebo kebyže by som bola taká prevalentinovaná a on nie, tak by tam boli nejaké nezhody. Tento mesiac sa oslavuje sviatok všetkých zalúbených, Valentín. Uznávate tento sviatok? Nie, rozhodne nie, pretože podľa mňa by si ľudia mali vyznávať lásku stále a nie len na nejaký hlúpy sviatok, ako je Valentín. A čo vy? Takisto, môj istý názor. Je to americký sviatok, nie slovenský. No a čo hovoríte na tento sviatok všetkých zalúbených, čo býva 14. februára? Uznávate to? Ale ja každý uznávam. Takže vám nevadí ani tento nový sviatok zalúbených? Nemám už nikoho tak. Nemám byť do koho zalúbená. Áno, bola kedy to nebolo, vieme, však teraz je to záležitosťou hlavne tých mladých, že si kupujú darčeky, takže je to pekné takto sa odmeniť. Taxík, čo ma odvezie domov. Vo februári oslavujeme aj sviatok všetkých zalúbených, Svätý Valentín. Aký máte názor na tento sviatok? Uznávate ho? No tak mladý, nech si, ale už my starí, čože už, keď som sama. Takže, no. A ako si aj tí starší ľudia prejavujú lásku? Určite láska kvitne v každom veku, tak čo je podľa vás také pekný prejav lásky? No však keď sa pekne znášajú a na prechádzky môžu ísť, to je, ja myslím, že to stačí. No. No vieme, že 14. februára sa oslavuje sviatok všetkých zalúbených Valentín. Uznávate tento sviatok? Aj oslavujete ho? Ja som starý, ja čo ja mám zalúbený. To tak čo, však je to dobrá vec, nie? Tak čak, sviatok, však je to... Ja akože som, čo neviem, zalúbi sa dovolá, keď mladý začal na mňa vykašľať. Ale viete, o tom to je, že si dávajú tí ľudia darčeky, kvety a to tie ženy majú radi. No tak hej, tak to si dám, tak to som dal aj onej bývalej, no ale... Tak a vy, ako ste si ešte tú lásku prejavovali? Ako myslím, darčeky alebo také niečo, alebo to nebolo o tých darčekoch. O čom podľa vás ten sviatok zalúbených? Kvety som dal také niečo, tieto marcipa, či oné, ako to volá tie. Žuté kvety, ak sa volá oni. Narcisi? Narcisi.
Takže kvety, to je možno kľúč do ženského srdca? Čo? Kvety sú kľúčom? No, tak to je, myslím, na ženu je to ako najlepšie, myslím, pôsobí na ženu kvetný. Skôr ako keď jej dám hodinky alebo čo. Pekný, zalúbim červený kvet, keď dá ženy, tak to je, ženu poznáš lepšie ako.